Případ otrávenej vody smeruje k talianskej mafii. Karamba. To je španělský blbečku. A mladý policajt. Na ruky má vytetovanou lebku, poznávacie znamenie klanu Denardo. Sa začína osmeľovať. Un nome femminile stupido. Ako to, že vieš po taliansky? Ako to, že vieš všetko o mafiánoch? Nová veselá krimiséria Duch. V stredu o 20:40 na Jojke.